Staviteľ Bob, vieme to opraviť. Staviteľ Bob, áno, vieme. Skúp machadizy a rouly tiež, lofty a vendy, pridajte sa k party. Bob a banda majú veľa zábavy, spoločnými silami prácu dokončia. Staviteľ Bob, vieme to opraviť. Staviteľ Bob, áno, vieme. Bill, čert a ver, Trebis a Spat hrajú sa spolu na dobrých priateľov. Staviteľ Bob, vieme to opraviť. Staviteľ Bob, áno, vieme. Trevisová nová garáž. Čo budeme dnes robiť, Bob? Postavíme Trevisovi garáž Scratch. Je to prekvapenie. Už je tu. Zdravím vás, Spolok. O, máte nádherné garáže. A ja chcem takú. No tak, Trevis, máme dnes kopu inej roboty. Dobre, môžeme sa dať do stavby novej garáže. Ahoj, Rowley, čo to robíš? Hrám sa na hľadača stratených vecí, Bob. Ó, to je moje dláto. A môj červený skrutkovač. Môžeš byť vrchný hľadač stratených vecí. Vrchný hľadač stratených vecí, Rowley? To sa mi naozaj páči. Poďme na to. Dobre, pozrime si návrh. Najskôr odpracujeme Trevisovú starú garáž a položíme nové základy. Potom postavíme steny a strechu. Ďalej mu urobíme zdvíhacie dvere. A nakoniec pridáme Trevisové obľúbené veci, aby sa cítil naozaj ako doma. Farmár Pickles nám nechal ich zoznam. Pozrieme sa na to neskôr. Tak poďme na to! Zvládneme to postaviť? Jasne, že zvládneme! O, áno, to dúfam. Vrchný hľadač stratených vecí Rowley musí nájsť všetky stratené veci. Hej, kde zmizla moja ceruzka? Neboj sa, Bob. Ak sa stratila, vrchný hľadač stratených vecí ju nájde. Ha, pozri sa, Bob. Tú ceruzku máš za uchom. Áno, máš pravdu. Vrchný hľadač stratených vecí Rowley nájde Bobovú ceruzku. Nie. Rowley, čo sa stalo? Prepáč, Bob, hľadal som tvoju ceruzku. Už som ju našla. Stačí zostať na mieste a obzrieť sa okolo. Zostať na mieste a obzrieť sa okolo? Presne to robím aj ja, keď hľadám stratené veci. Tak poďme. Dobre, tak ja idem zas hľadať stratené veci. Fú, toto drevo len tak nerozpílim. Wendy, podáš mi ostrejšiu pílu. Dobre, vrchný hľadač stratených vecí stojí na mieste a obzerá sa okolo. Ha, funguje to. Našiel som stratenú vec. Kam zmizla tá píla? Určite som tú pílku nechala pri strome, Bob, ale nemôžem ju nájsť. Bob, Wendy, našiel som stratenú vec! Wendy stratila ostrú pílku. Nevidel si ju? Áno, práve som ju našiel. Je pri strome. Nebola stratená, Rowley. Odložila som ju tam naschvál. Ale ako mám vedieť, či je niekde niečo odložené naschvál, alebo sa to stratilo? Musíš najskôr zistiť, či to, čo si našiel, niekomu nepatrí. Dobrý nápad, Bob. Poďme, Wendy, ukážem ti, kde je.
Musíme sa ponáhľať. Travis sa čoskoro vráti domov. Dobre, už len upraceme a nájdeme veci zo zoznamu. Ale ja som stále nič nenašiel. Bob, môžem ísť ešte raz hľadať stratené veci? Dobre, Rowley, ale nechoď veľmi ďaleko. Poprvé, stáť na mieste a obzrieť sa okolo. Hej, tam je niečo. Ale čo to povedal Bob? Kým nájdenú vec zoberieš, zisti si, či niekomu nepatrí. Našiel som niečo malé, bledé a chlpaté. Patrí to niekomu z vás? Mne nie. Mne nie, ani mne. Ha, tak to musí byť niečo stratené. Hej, tá stratená vec sa hýbe. Ty nie si stratená vec. Ty si malá myška. Hej, kde som to? Nie. Naozaj som našiel niečo stratené. Mňa! Travis bude nadšený, keď uvidí svoju novú garáž. Kde je Rowley? Nie. Vravel som mu, nech nejde ďaleko. Rowley! Bob, Scoop! Tak tu si. Prepáč, Bob. Nič sa nestalo, Rowley, ale musíme sa vrátiť a pozrieť sa na ten zoznam. Dobre, netrvalo to dlho. Poďme pohľadať Travisove veci. Nie. Ten zoznam sa stratil. A Travis sa o chvíľu vráti. Je to moja vina. Keby som nemárnil čas v lese, nevzal tú pilku a nestratil sa, už by ste boli hotoví. Nič sa nestalo, Rowley. Len si trochu premiestnil veci. Nič viac. Áno, to dúfam. Hej, mali by sme využiť, čo sme sa naučili a nájsť ten zoznam. Poprvé, treba stáť na mieste a poobzerať sa okolo. Tamto! Niečo som našiel! Je to kus papiera. Na podrážke tvoje topánky, Bob. Áno, dobrá práca, Rowley. Hej! Čo je na ňom, Bob? Travisa by potešilo, keby mal v garáži svoje obľúbené veci. Zem vyslanú senom. Seno nájdete v stodole. Donesiem ho, Bob. Obľúbenú debnu na zemiaky nájdete ju pred mojimi dverami. Idem po ňu, Bob. A nakoniec malý krauský zvonček. Je to zablatené. Nie je vidieť, kde ho nájdeme. Ale veď my vieme, ako sa hľadajú veci. Poprvé, stoj na mieste a obzri sa okolo. Čo to bolo? To je krauský zvonček. Našiel som ho. Hej! Dobrá práca, Rowley. Rýchlo, dajme to všetko do garáže, dobre? Zdravím vás, spolok. Čo tu robíte? Travis, máme pre teba prekvapenie. Nová garáž. To bol vždy môj sen a teraz sa splnil. A pozri sa na toto. Pozrite, je tu seno. Moja debnička a... krávský zvonček. Rowley ho našiel. Je to ten najlepší hľadač stratených vecí. Áno, vy ste ho stratili a ja som ho našiel.